Ne Masily, ale... Áno, Masalia. Ja len taká otázka. Akvitáni, len tak... Nechcete mier? Nie. Aj duchom by som ho nedal len za Boha. Aj keď ty by ho možno chceli. Tu sú. Ne, ty. Ani ty vymierani nechcete. Zase mám štyroch vo vojne, ty vole. Volkovia. Ne. Tak. Masália. Si dosť silná, to viem. Greetings, friend. Greetings. Our enemies tremble at the thought of your might. Will you not give substance to their fears by making war? Tak ne. Čo ja budem bojovať proti ďalším a koľko som ja ona? Čo ja najsem taký silný? Liguria ma má veľmi rada, ale bojuje s Innsbruckmi. Insubromi. Insubrami. Prečo ma máš rada? Jaj, keď ma máš rada. Ja sa do vás starať nebudem, lebo tam budem zasahovať vojenskými. Aj s Masaliou, takže. Sekvianovia, s kým ste to vyuzavierali mier? S Helvetmi? Né. Helvety nie, Helvetovia nie, tí ma nemajú radi. No tí sú vo vojne s Masaliou, ty kokos. No. To by som si nasral mojich dobrých priateľ, Karniti. No, čiže vás budem musieť zničiť. Nebudem musieť, ale chcem. Na mne je ti. Ja aj s vami som potreboval to... obranné spojenectvo, ktoré nechcete, lebo ste sprostí. A nechcete nič, vy ste prostom taký, že priateľství. A nervy ti sú kde? Ty bojujú zase s nejakými čudákmi. A ty si ale oni. Germán. Fuj, Germáni. Nechceš vojenské spojenectvo? Nechceš? Nechaj tak. Ja sa s tebou štvať nebudem. Innsbruni. Ale áno, Innsbruni, tých potrebujem na svoju stranu, alebo bojujú proti Ligurii. Liguria ma za to nebudem mať rada. Čo by mi bolo jedno, ale... taká Liguria... a stále ma má rada, pozrite ich debili. Ale on, vy ste vo vojne, vo vojnovom stave. Ale vás zase mať za priateľov, ale keď vás ničia Veneti, tak ja s vami nepôjdem nikam. Ja sa pridám k Venetom. To je jasné, k Venetom sa ja pridám, o to ide. Markománi ma nezaujímajú, to sú, fuj, asi zase Germáni. Nenavidím germánske kmene, fuj, ja mám radšej túto gálske kmene, ale pozrite, koľko ich je. To sa všetko chcem zmenšiť. No, všetko sa mi nepodarí, iba tak niečo. Avšak mňa má rado veľmi veľa ľudí, ale ani jeden so mnou nechce byť proste vojnový kamoš. Ani sekviáni. Bo vy ma máte podľa mňa to zradiť. 127 vám šibe. A vy so mnou nechcete vojenské spojenectvo. Prečo? Ste taký sprostý. Ja si typnem, lebo nemajú peniaze. A kebyže im dám 1400. Ne. Málo. Ne, tak chodte do riti. Proste nechcú byť so mnou vo vojenskom spojenstve. A piktóni. Ty. Chce niekto byť so mnou vôbec vo vojenskom spojenstve? Počkajte, podľa... prístupu. Ja mám 4 vojny. A najviac rád má ma sekviani. Čo? Nie, piktoni ma majú radšej. No proste tu ide o to, že aj títo ma majú nejak radi a tí aj neviem kto sú. A oni majú radi sekvianov. Oni bojujú s nerviami. Ty vole, to sú také veci, že... čo?
Trievrievové. To sú, ktorí zase? Ktorí sú to? Mám zmluvy s Treveriovmi. Ale to neviem ani kto je. To sú kto? Ja, to sú oni. Ježiš, ja som dobrý blbec. Tuto mám 110 masáliov, 150 krásny piktonia. 127, ale čo chcete, aby ste so mnou boli one? Vojenskí spojenci? Áno, chcete, aby som bol silnejší, že? Aj na to dojde. Čo? Jaj, oni sa už niektorí doplnili. Oni sa už niektorí doplnili. A vytvorili si ďalšieho trtka. Pokračuj v obliehaní. Ja si zatiaľ vytvorím armádu ďalšiu, hodnú mňa. Bo iba 12, iba 12 ich mám. No, je to ťažké ináč. Tak bali ste nakoniec. Ja som chcel, že je veľmi ťažké rozprávať. Rozprávať a proste tak dlho, jak ja. Rozprávam toto, už bude aj 2 hodiny za chvíľu možno. Neviem. Hodina 100%. Aj hodina aj štvrť, takže... Není to najľahšie, plus dneska som ešte natáčal. Pad of Excel. Čož dneska zrenderujem. A zajtra by to malo ísť na YouTube. Snáď mi to vyjde. Potom prvý diel Avernou by mali ísť na YouTube. Potom zase Bactria. Potom musím natočiť niečo nové. Čiže zajtra musím natočiť niečo nové. A potom musím znova natočiť Bactriu. A čo natočím nové? Neviem. Ale dúfam, že to bude sranda. Potom som si chcel vytvoriť už normálne intro, lebo tie moje staré intra sú také strašné, obyčajné. Ale byť obyčajný je v pohode, zahájiť rozmiestnenie. Toto je najľahšie rozmiestnenie na svete, pretože jediné, čo spravím, je budem tu samozrejme. A kde mám tie svoje dve balisty? Počkajte, buďte trošku tu. Balisty šľahnem trošku sem. Dostrelíte! Dostrelíte, dobre. Raz normálne strelcov. Ty vieš, jednotka, okrem tohto samozrejme. Budete dvojka. Zabudol som na niečo, zabudol som na týchto, to sú čo? A to je jednotka. Aj s generálom. Že tak, tých nechám skrytých, presne tak, nech o mne nevedia. Ja tiem! Trafím. Bum. A čože sa blížia nepriateľské posily? Dobre. Teraz trafím tam, tak trošku sem. Nie, to je tam, takže... Ešte trochu. Nie, ešte trochu vyššie. Tak, teraz by som mal trafiť. A skoro, nevadí. Bum, nevadí. Strelajte na toto, prosím. A môžete použiť aj tie vaše výbušné strely, len hlavne strieľajte, vy ste kam strieľali. Tak sem. Aj vy sem.
tie výbušné strely moc nepomáhajú. Oni majú fakt dráchať. A už idú ešte výbušné. Áno, proste to rachlo jak nič. Teraz prosím vás, zničte toto. To nenávidím. Tam stačí jedna strela. Na toto to je dobré, že proste ich zničím. Strieľaš? Som zvedavý, ak títo vystrelia. No dobrá. Jeden sa trafil, poškodený ohnem. Aj ďalší sa trafil. Ak sa túto trafia, tak... Všetci sa trafili, ty vole, skoro. Aj tento sa trafil, výborne. Chcem, aby to zničili, aby mi to narobilo problémy. O, netrafili sa, nevadí. No, začneme strelať sem. Výborne, je to zničené, teraz na nich. Teraz môžete vidieť odplatu, že, alebo aj proste, že ako by to vyzeralo. Proste tá normálna. Nepřátelská, vieš, byla zničená, chvála Bohu. Že odteraz všade berem len tých, no tak, trafte. Jeden trafil. Ohoho! Ďalší, ty vole. Počkajte, chcem ísť na jednu ja a chcem ich trafiť. Bum. A netrafil. Zdrhajú, zdrhajú, zdrhajú. Netrafil. Bum. Ty, čo máte ešte tu trošku munície, skúste ju trafiť. Na nich. Ste asi vystrelili, že? Ešte nie, dobre. Zničte ďalších. Už nemáte ona? Výbušnú. Výbušnou strieľajte, vy blbci. Teraz začali strieľať výbušnou, ty vole, už nemajú onu. Ale netrafili, super. A už sa vracajú, lebo už vidia, že už nemám one. Pozrite na to! Kokos, jak horeli. Oh, shit. Dobre, ja idem hneď späť. Idem niekam, počkaj, kde. Á, stopni. Ešte ani nebojujeme poriadne a už... A prosím vás, vypadnite odtiaľ. Pardon. Na čo vám to je? Tak. Tie rebriky nepotrebujem. A toto je proste to, že proste zničím ich. A ešte aj. Dobre. Takže. Do jednotky. A vy ste len takto dvaja sami. A. Vidím, jak už tam ide tých veľmi ťažkých 11 bojovníkov. A oni sú ťažkí. Vidíme, ako sa im otvára brána. Otevšte bránu! Rýchle! Čudná brána, neviem prečo má tu one. Nevadí. Som im mohol zničiť aj bránu, ale nepotrebujem, lebo si musel zničiť to viac. Á, sme v našom domove! Naša frakcia, náš domov. Ináč, ako si tu žijú? Vyzerá to celkom pekne. Chcem vedieť, aké mesto zaberám. Nie len také obyčajné. Tu je zraz, alebo tu býva ten ich kráľ asi. No, je to tu pekné celkom. Tuto trošku nechránené, ja byť bojovník, tak si to prehľadnem. A idem určite takto, tuto nejak zlezem, alebo proste ich, tuto ich mŕte proste lukostrelcami a oni... Oni by sa ku mne dostali takto. Maximálne, alebo by museli vyliezť a tu by som si to určite začaržoval, takže... Možno by sa dalo, aj tuto.
Ale nechcem. Oni stále nevedia o mojich ďalších jednotkách. Ale pozrite na tie mŕtvoly, ty kokos. Toto je tak dobrá hra, toto ma baví. Takéto veci robiť. A keď si predstavím, že na mojej ponskej kampani nemám balisty. Takže to je úplne strašné. Kebyže len nemám balisty, ja som tam úplne krepy. Ja som sa aj trošku nestral o tých ľudí. Ja som proste hneď zaberal jak blbec. Čo sa samozrejme nemá, nevypláca sa to. Sa ich pokúsim chrániť. A je jednotka! Pôjde. Jednotka. Pôjde sem takto pekne. March. A generál vystúpi sem. Tu nedostrelia. Teda ani tí moji potom nedostrelia. Nedostrelia. Neviete povedať, že nedostrelíte. Ale už ste skoro tam, už skoro dostrelíte, takže... No tak sem pôjdete. Dostrelia, ale nemajú na koho strieľať. Alebo majú... No, strieľajú na týchto. Keď si predstavím, že by som tu mal úplne na large jednotky. Proste prvé, čo si urobím, keď si kúpim ROM... Či, keď budem mať lepší počítač, kebyže ho mám. Tak prvé, čo si dám ROM 2 na najvyššie jednotky. Či na najvyššie detaily a na najvyššie one. Aj keby som si to dal len na stredné, ale proste... A, už zdrhajú. Potrebujem ich čo najviac zničiť, pretože... Mi sa potom zláknú. Dobre, výborne. Teraz celá dvojka sem. No sem môžte, sem môžte. Utvorte štítovú hradbu. Tak pekne. A tá vás uchráni. Teda, ani nie, ale... Ha, ale trošku, hej. Tá štítová hradba slúži samozrejme proti iným. Proti kavalérnym jednotkám. A konečne sa mi to proste rozbieha, to natáčanie, ten prvý rok. Jeden umrel, dvaja umreli. Nechcel by som umrieť čutrom, ty vole, také debilné. A to ešte na vás neprichádzajú všetci. Počkajte hneď. Čo tam niekto... To čo je? What you? Čo robíte, vy debili? To sú tí najväčší idioty, idioti v histórii idiotov. Proste debili. Strhnite preč, lebo vám takú jednu plesnem. Radšej rozdúbte týchto, tých je 33. Vás je 29 zo 40, no uvidíme. Pozrite na to, ty vole. A nepadá to moc. Traja padli. Sú zadýchaní a sú sebeistí. Spojenci prchají. Znamená, že sú sebeistí, ale tak si hovorím, no, my sme síce. Čo, ideme, ale, no, ale no, utekajú nám. No, už sú, už váhajú. Ak, no, máme tu byť, nemáme tu byť, no, strátili sme veľmi, veľa jednotiek. Stále váhajú. Ja už by som, no, oni váhajú, stále to sú idioti. Na ich mieste by som tu už nebol. Au. Váhaj, stráty, zdrcený, stráty. A na nich. 32, 29. Nechoďte tam. Dobre, choďte sem. Aby ste nešli ďaleko. Tak, tu ich trošku tiež postrieľam. Už idú? Ne. Dychtivý, prohrávaj. Ani sa nečudujem. Oni sa otočili.
Ináč, keď sa takto otočíte, tak oni tými štítmi sa nemôžu moc braniť a potom padajú. A padali. Teraz nič týchto 29. Aha, došli ďalší. To je návšie, keď dojdu proste ďalší, ja ich zase vystrelám. Táto jedna moja jednotka, čo utočí na nich. Pohode. Stále môžete ustúpiť, dychtivý pod palbou. Ale nie moc pod veľkou. Prečo, kurňa, sa neskrčíte všetci? A proste nejste skrčení? Prečo ste taký sprostý? Prečo robíte toto? Eš, tento to má mŕte dobre vymyslené, pozrite. Celý ukrytý. Aj tento čolách do hlavy aj dole. Aj títo majú straty už. To niektorí nevedia dostreliť. Snažia sa zničiť radbu, či čo? Ne, oni sa snažia doňho. On je zabugovaný. Čakajte. Bug! Creative Assembly opraviť. Lebo už aj tak je táto hra dosť zabugovaná. Nestačí to, že na čo som sa teraz proste sťažoval. Tie niektoré veci, už si to nepamätám, ale viem, že som sa na to sťažoval teraz. V tom, týchto videách. Naňho. Ne na nich. Ale proste, ešte to je zabugované. Ono je to zabugované, ono je to také, také. Ja si nemôžem spustiť v pohode záznamy, lebo je to zasrané celé tak, jak je. Ale mňa tá hra baví. A oni sa nekryjú a pozrite, ak to padá. Keď sa nekryjú, tak to padá. Zdrhajú. Oni sa im nečudujem. Tak ja si myslím, že... ste sem. Dvojka. Pôjde sem. A vy sem. A rýchlo. A jednotka. Sem. A aj vám som nedal polohu sem. Prečo nejdu? Jaj, lebo sú v tomto. Tak to upustíte. A sem. No poďte, už sa boja, už sa boja, už sa boja. Dychtivý prohrávaj, jasne. Ťažká kontaktná pechota by ma rozdrtila jak nič. Esmeros, to je ich generál. Pozrite, to sú blbci, oni sa mi obrácajú zády. Blbci, blbci, a hen už to padlo. Bebebe, už ich není toľko. Velice sa zneviditeľnia. A utvorte to. A idte. Idzte na mňa. To je zrážna sranda. To s tým vole, pozrite koľko ich tu padlo. S tým vole, a teraz ide tá ťažká. Ne, stredná, stále stredná. Tak keď veškerou munícii, ja čakám, kým proste munícii už nebudem mať. Lebo ešte ich je dosť. Nie veľmi, ale... dosť. A oni proste tu takto čakajú. Na smrť, teoreticky. Títo už drhajú tiež. Po nich strieľajú, neviem prečo. A tak dobré, aspoň ich nebude veľa. Oho, ty vole, do brucha dostal. Au. Vypadnite. Au. No ty už dostali, ty šiesti, preč. Výborne. Vy čo máte ešte muníciu, vypalte ju poslednú na týchto, ktorí majú... stále plný. To znamená, že títo ešte vôbec neboli v boji. Ešte aj nezažili, čo to je boj. Bum. Už zažili. Jeden už zažil, dvaja, traja. Traja už zažili, čo je boj. Vráťte sa do boja. Tak a... už aj oni. Šiesti zistili, čo to je boj. Však nejste pod palbou, čo... silná hrozba. Jasne. A na nich. A to si pozriem. Útok do nich! Boj! Pomej, jak sa voláte? Averni, pomej za Avernou! Za prvý let's play, dúfam, že to je prvý let's play. A ja nechcem byť tu vzadu, ty vole.
túto chcem byť, no ty vole. Samozrejme, že prehrávajú, keď one sú vzadu. Boj! A teraz pozrite, čo spravím. A celá jednotka na nich. Boj! Boj! Ty vole, pozrite na to. Ale ty už sú aj obrnený profil, ne? Ne. Ty vole, takto sa vyhráva vojna. Škoda, že ten prvý boj tak nebol taký. Nevadí. Možno to bolo aj k niečomu dobré. Kamoš, furt hrajom si dvojku. Bože, ja ju chcem. Ja mám len stiahnutú. Boj, etek, vidíte, ani jedna strata. Oni majú straty ako hovado, už utekajú. No dosť skoro sa obracia v náš prospech. A pobite ich všetkých. A ja chcem vidieť túto nehoráznú bitku. Prečo túto? Aha, dobre. Boj! Bože, koľko ich je. No tu jediné, čo mi pomôže, proste útok. Veľký útok, čo najviac jednotiek, keď zaútočí, tak... Keď je tak po jednotlivcoch, chcem vidieť proste, ak padajú. Tuto! Na tohto pozerajte. Ah, bože, koľko ti sa mi tam zasrali. Počkajte, aj títo zadní si zabojovali. Tak, na tohto koniara. Bum! A ešte, doňho, alebo tu, áno. Dá, on sa plazí, a už sa doplazil. Útok, averní útok, pobíte ich, oh yeah, veľké ohnivé koule. Čo, taký achievement som ešte nemal. Ja moc nehrám na achievementy, takže... Aké dostanem, také dostanem. Ale fakt ja nepoužívam. Na svet obľadací kampeli balistu na veľké energie. Vidíte, tu máte dôkaz, že ja som ešte s balistou nehral. 114 minút, to znamená, že... Hodinu a 3 štvrte už natáčam. Ty vole. To je dobré. No, ale pozrite, vidíte, takže... Ani nepoužívam balisty ani tak. Ešte na mňa nikto nezautočil. Takto, bez víťazného. Konec bitvy. Aké straty? Minimálne. 105. No, aj to sú straty, ale... To boli tieto, no. Títo dvaja. Ináč, títo dvaja mali jediné straty. Ešte títo trošku. A ty kokos, to bola bitka. Touto bitkou by som urobil ten väčší strih, ktoré ja robím. Väčšie strihy. Tí, čo neviete, čo sú väčšie strihy, tak je to strih, pri ktorom ja ukončím nahrávanie a vrátim sa k nemu inokedy. Čiže, ukončím to. 7 hodín u mňa, začal som o 5, takže... A ešte chcem natočiť niečo, vážne, baví ma to a... Chcem si predtočiť, ale ináč to Bactriou, keď sa vám priznám, tak ma to nebaví, tak jak s Avernami, takže... Ne, samozrejme Bactria a Averni budú, to samozrejme, ale Averni ma budú o to viac baviť proste, ešte o to viac, že... Som prvý! Lenže škoda, že nemôžem teraz Avernou čo najrychlejšie tam dať. Mohol by som teoreticky. Snáď zajtra nedá nikto video za Avernou. Ak áno, tak no bože. Tak. Ak by aj bolo nejaké video, tak nevadí. Ale ja sa pozriem pre istotu, či to je české alebo slovenské. Keď už by bolo české, tak aspoň som prvý Slovak. Ale prvý Čechoslovak s Avernami, tak. To prvý není. Napríklad ja som bol prvý Čechoslovák, mám taký pocit, ktorý natáčal s Pontusom. Takže som patrí medzi niektorých, čo mám niečo prvé. Ale samozrejme veľa českých nenatáča, veľa ľudí. Tak. Veľa českých youtuberov nenatáča veľa hier, takže... a jak sa celý zakrvaví. Výborne, sídlo je obsazeno, výborne. Počkaj, sídlo je obsazeno, výborne, skvelé velenie. Však sa ani nedím, tuto celé padli, títo sa nepadli a posadku je vojsko. 6-6-6! Oh!
Oh, môj bože, zničil som dia... Zabil som diabla. No, teda jeho číslo. Aj ty diabel, 6, 6, 6. Povýšený na novou hodnosť. Imperium, 4 armády. Oh yeah. Konečne. A čo som bol doteraz, keď nie je Imperium? Ja som nebol ani na tento Imperium. Som bol taká nula. Ty vole, ani neviete, ako by som ich rád pobil. Ne, vráť sa. Prečo oni sa nemôžu vrátiť? Aké tam je, keď nie je kel moje? Helenské? To jak? Proste Heleni zasahujú aj sem. No ne, nemôžu. Tu nech sú Heleni. Aj tak len 67%, lebo ostatné je. A majú len 9 a toto má koľko? 12, tiež 12. Toto má 12. A ja si môžem pozrieť vlastne, koľko mám oných, lebo... Ale... Čo mi to nejde? Aha. Tiež tu mám obydlí umielce. Ale nedám tu kováža, ale dielnu na bronz. A čo má mať balistu? Aj keď, balista nie je nikdy zlá. Kalští lovci? To je zase čo? Pozrieme sa, čo sú to galskí lovci. Nepozrieme, lebo mi nejde načítať Wikipédiu. O, oni umrú aj tak. Ale migajte hore FPS-ka. Áno, áno, jasne. Čo mi to pridá? 3 jedlá. 5 jedlá. Ináč jedlo to by som... akože mohol už aj trošku... Kľčtí válečníci. To si dám. Aj keď, lebo tu nepotrebujem balistu. Aj keď tuto budem môcť postaviť ešte niečo, takže... Oh yeah. Ale minus 30. Oh my god. Przdám, chcem dať týchto, ale... Nie, nemôžem. A vidíte, že oni mohli naverbovať tých istých, ale... Možno to nestihli, ale... Neviem. Sú sprostí. Ty vole, fakt idem nejak dolu s FPS-kami. Ona by som mal ešte miesto. Dobre, takže ja tu robím ten... Jak ja už urobím ten strih. A... Čo je? To je zlatý dol? Vyzerá jak zlatý dol. Ja si to hneď pozriem. Dane, nemám svoz. Áno, ste strašne dobrý, ja viem, pokladnica. Celkový príjem z iba na armádu. Iné, 3000 nám dáva, ty vole. 128 iba z obchodu a od rok 20... A dane 900, samozrejme, dane sa budú zvyšovať. Lebo no, nemám s kým obchodovať, ale... Dane nie dle frakce ma nezaujíma, pretože ja mám iné veci na starosti. Stále nemám nikoho iného, iba svojich krásavcov. Zaistím ti povýšenie, mne jedno, čo sa tu stane, aj tak som proste najlepší a už si veliteľ. Si šťastný, moja krv. Ja som ten pán. Tak, Akvitania. No, diplomatická situácia je práve, že dobrá, som chránený. Ó, oh, nejsem chránený najlepšie, ale v Akvitániu by som práve že chcel. A však budem mať, lebo musím zabiť. Keď zničím týchto a týchto, potom pôjdem hore. Predovšetkým potrebujem novú armádu. Nepotrebujem, nemám na ňu peniaze. A loďstvo ani nemôžem najmúť, takže nevadí. Za chvíľu robím ten strih len. A však máme na to čas, koľko chceme.
greetings. Now speak plainly, for we are an honest folk and value honesty in others. Tak, dávam si všelijaké spojenectvá, uzatváram, aby sme boli silnejší a idem uzatvárať nejaké obchody. Už môžem konečne obchodovať sekvými a trevmi. To je veľmi dobré. Že obchod určite budete chcieť. Chcú obchod. A keď už aj obchodujeme, nechcete naše vojenské spojenectvo? Joj, to ne. Dobre. A ďalší obchod, vy ma máte radi na 39, takže obchod chcete, keď nechcete to obranné spojenectvo. Samozrejme, že chcem obchodnú dohodu. Oni mi to dali ako protinávrh. Ha! No tak to nie. Výborne. A z obchodu už získam aj viac, lebo už mám aj viac obchodných majiteľov. Dobre, teraz by som sa potreboval dostať k Nervitom. A k Nameonich. Takže Karnitov zničím, dostanem sa k Nervitom. S Nerviom trošku. Altrebatre. No, budem môcť obchodovať s týmito dvoma. To je dobré. S nimi nemôžem obchodovať, prečo? Je, musí mať jeho hlavné mesto. A aké je hlavné mesto? A ja mám hlavné mesto. Tak to nasere. Ale ich. No, dobre, už by som mohol mať trošku z tých peňazí viac, samozrejme. A obchod už 254. Keltike sú nasraní, a tu budú ešte viac nasraní. Ale no, sú nasraní dane, otroci a nestabilita a dobývanie. Nestabilita? Za 4 ťahy pôjde k zbure. No, víš, čo mi môžeš. Tých minus 5, to ja si tam spravím. Dobre, avšak ja som chcel ešte niečo pozrieť. Ako sa darí našej Massalii? Už má 20-kovú armádu, takže ty sa rozhoduješ brániť. Oh, tak tu musím čo najrychlejšie zaútočiť, nový produkt. To nič, nemáš žiadny nový produkt, ani ty nemáš žiadny nový produkt, ani ja nemám žiadny nový produkt. 55, 27, však čo? Helvéti, to sú čo? Ja, to sú tí nepriatelia, ktorých sa budem snažiť zničiť. Ináč, ty s kým povieš, keď sa tak môžem spýtať? Ty ťa mám aživať na 147, 152. To sú priatelia. Sú takí nešťastnejší, to je jedno. Kebyže chcem, kebyže som samozrejme. To, čo ja nejsom štedrý. Chceli by ste mier? Nie. Ale našťastie štedrý nejsem. Mám veľa priateľov. Veľmi málo nepriateľov. To je taká sranda, že oni ma majú radi na 46. Oni ma majú radi na 47. O to je jedno jediné. Že ich o niečo asi viacere. Ne, ich práve že menej sere. To je 25-25. A tohto 20-25 plus mluví z Massalio a tak. Tak prečo sa prosím vás nespojíte z Massalio a sa máte viac tých povinností? Ja som zvedavý, ako je na tom Rím. Veľa kecam. Kde mám svojho... Nechcem Keltiku. Chcem sa pozrieť na mojich krásovcov a kde mám svojho oného. Oxtaios. Oniorix. Tam si ešte jeden ťa. Ale tá prehra ma rozdrtila. Bye bye. Už je len jeden. Takže už musí byť dole.
on si normálne najal. A počúvajte, on si normálne najal. Moje posadkové vojsko je také malé. Buď žiadne nemám, alebo sa ešte nestihli spraviť. Goodbye. Hejduové. Hejduové, alebo hejduové. O, ty vole, koľko posadkového vojska. Otročím vás, ešte som nikoho nezotročil. No, pár krát sa mi to stalo, ale... Moc nezotročujem. Oh yeah! Aha, zotavil sa nám záškodník. Krása, kde si? No, a už sú šťastní. Nebudete sa, nebudete dlho znepokojení. Slenestvo za... Atrebáte. A čo sme s nimi mali? My dúfam, že nie je niečo dôležité. Mňa nezaujíma, keď niekto padne, keď s ním nemám nejakú dôležitú zmluvu. Karniti! Oh. Veľa ľudí si mohlo všimnúť, že ja robím proste so všetkými dohodu, ale nechcem. Proste radšej budem s vami bojovať, ako s vami dávať toto, lebo... Tu ide o to, že kebyže sa aj veľmi spojíme, tu ide o to, že ja nechcem proste byť s vami. Drž hubu. Ja chcem byť samotný. A viem, že vy tu bojujete ako hovada. Ale ne. Masália moja krásna. Chodú točiť. Cieľ vojnovej spolupráci. Sem prosím. Masália. Buď môj vojenský spojenec, budeme silní. No tak, prečo nemôžem naviazať také krásne veci. Milujem helenskú kultúru a to, že tu je helenská kultúra, je pre mňa veľmi dobré. Samozrejme nejakých tých strelcov, ale to až potom raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem napríklad, to dobré. A potom spravím nejak do 17 strelcov a zas ešte jednu balistu spravím, vidíte. Balist není nikdy dosť, ako sa hovorí. Traja mi umreli. Tak to spravím z týchto. Ne? Alebo... Neviem, uvidíme. Dobre. Tak, poď sem, Zlatko. No, pohni si, nech ti to netrvá toľko dlho. Tak. No, to je teraz kadiaľ. Sem a tam sa brániť, lebo oni nemajú. Ako, majú teoreticky, môžu dojsť tak, ale trvalo by im to strašne dlho. Ale ja najprv svoje vojny... tuto zničím. A potom ja sa budem starať o ostatné. Takže. Dobre, takže ja dávam asi strih. A uvidíme sa pri ďalšom strihu ďalších videí. Zatiaľ čus.